Dobrý deň vám prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali dnešné pozvanie, milé naše mamičky. Prečo sme sa vlastne stretli? Projekt REF, Rómskeho vzdelávacieho fondu v Budapešti, je, si myslím, v Zborove už dosť známa inštitúcia, ktorá sa venuje rôznym aktivitám už od roku 2007. Táto dnešná aktivita, ktorú tu chceme odprezentovať, jej úlohou vlastne bolo niečo nové, ukázať niečo, čoho sme schopní robiť prostredníctvom iných ľudí a v spolupráci s dobrým tímom ľudí vytvoriť niečo, čo malo naozaj význam a čo malo zmysel. Aktivita pod názvom Your Story alebo Tvoj príbeh, jej úlohou bolo vzbudiť u detí a u matiek záujem o prečítateľskú gramotnosť detí, ale aj o gramotnosť samotných matiek. Táto aktivita vlastne začala v apríli tohto roku a končí pomaličky teraz, v novembri, ešte máme nejaké posledné stretnutia a jej cieľom bolo vlastne dať matkám, ktoré sa stretávali 2-krát do týždňa, detské knihy, ktoré potom oni vlastne na tých stretnutiach čítali a potom ich dostali domov a čítali deťom z týchto knižiek. Takže teraz odovzdávam slovo dvom kľúčovým osobám, ktoré v našom projekte celé tie stretnutia viedli. A je to pani Eva Cinová a pani Veronika Kováčová. Takže chcela by som sa poďakovať, že ste prišli na toto stretnutie a chcela by som v prvom rade poďakovať pani Edite a slečne Janke, že mi umožnili byť facilitátorkou. Predovšetkým týmto mamičkám by som sa tiež chcela poďakovať. Zo začiatku sme to mali dosť ťažké, ale potom postupom čase sa mamičkám to zapáčilo a chodili radi na toto stretnutie. Všetky mamičky sa zlepšili v čítaní a teraz tým už vôbec nemajú žiadny problém. Takže za to im veľmi ďakujem, že sa zúčastňovali týchto stretnutí. A teraz by som chcela dať slovo pani Evej Cinovej, aby vám to ukázala, ako sa mamičky zlepšili v čítaní. Ja som Eva Cinová a teraz sa nám predstavia mamičky a povedia niečo o knižkách, o projekte, o svojich pocitoch. Začne ako prvá Erika. Túto knihu som si vybrala preto, lebo ju poznám už od malička a som veľmi rada, že som sa s ňou opäť stretla a že si ju môžem prečítať ja aj moje deti. Kniha je od Márie Ďuričkovej Danka a Janka. Danka a Janka sa predstavujú. Danka a Janka sú sestričky dvojčence a sú na vlas rovnaké. Danka má oči celkom ako Janka, hnedé a veselé ani gaštančeky. A Janka má vlasy celkom ako Danka, plavé, ostrihané na ofidnu. Ešte aj nosy majú celkom rovnaké. Trošku vyhrnuté, ale veľmi všetečné. Danka a Janka sa rovnako aj obliekajú. Danka má vždy taký istý kabát ako Janka a Janka také isté šaty ako Danka. Aj čiapky a topánky majú vždy celkom rovnaké. Keď idú po ulici, každý sa zastaví. Ktorá je Janka, ktorá je Danka? Ale nikto ich nerozozná, iba mama, otec, brat a brat Miško. Erika, môžeš nám povedať, prečo si obľúbila hlavnú aj vedľajšiu postavu z tejto knihy? No, ja som si obľúbila obidve postavy, preto lebo mi pripomínajú moje detstvo s mojou sestrou a podobné zažitky s ňou. Teraz nám niečo povie Ingridka. Kniha sa volá Snehulienka a 7 trpaslíkov, napísal ju Jan Vrabec a chcela by som s nej vám niečo prečítať. Na veľkom hrade žila kráľovská dcéra, ktorá mala nádherné modré oči, dlhé čierne vlasy a pleť bielú a jemnú ako sneh. Všetci ju volali Snehulienka. Čo si myslíš, Ingridka, prečo sa ti páči ilustrácia knihy? Tak na tejto knižke sa mi páčia ilustrácie preto, lebo sú tam veľmi výrazné farby, farebné pre moje deti, lebo moje deti poznajú rozprávku podľa tých farieb. Veľa som ich naučila aj z tých farieb, naučili sa farby. Môj syn má 3 roky a už vie asi 5 farieb, som ho naučila. A zároveň je tá knižka pre moju dceru veľa, lebo tu je v knižke
maľovanka a ona veľmi rada maľuje, tak vymalovala ten obrázok. Teraz sa nám predstaví Marcelka a svoju knihu takisto. Ja som si vybrala knihu o Popoluške. Napísal ju Jan Vrabec. A vybrala som si ju preto, lebo ju poznáme aj podľa filmu. Tak vám z nej aj ja niečo prečítam. Keď Popoluška prišla na ples, všetci boli očarení jej krásou. Macocha ani céry Popolušku nespoznali. Kráľovský syn chcel celý večer tancovať iba s neznámou krásavicou, mesiačikovou Popoluškou. O polnoci sa však Popoluška zrazu princovi stratila, odišla na koni domov, prezliekla sa a ľahla si spať ku kozubu. Marcelka, a ponaučenie z tejto knižky, myslíš, že je to dôležité, to ponaučenie? No tak asi je to dôležité, pretože dieťa cez príbeh skôr pochopí tú kladnú postavu tejto knižky. A v tomto príbehu tá kladná postava je Popoluška. A v rozprávke vždy zvíťazí dobro nad zlom. Čo ťa prekvapilo najviac, reakcia tvojich detí, keď si im čítala tú knihu? Aká bola prvá reakcia detí? Prvá reakcia bola taká, lebo som im čítala knižku Mamička sa zblázni. A keď som ju čítala, zároveň som sa i smiala. Oni sa ma pýtali, že mama, že prečo sa ty smeješ, keď čítaš knižku? Tak som potom im začala čítať knižku a keď počuli, že tie chlapci, čo robia, tá sa ma pýtali, mama, ty sa z nás náhodou nezblázniš. A teraz aj oni začali čítať knižky a keď vidia v knižkách, keď si dačo prečítajú a keď dačo deti tam spravia, tak prídu ku mne, utekajú a mi hovoria, mama, neboj sa, aj ty sa z nás blázniš. Takže sú radi, že mám doma knižky. A teraz pani Adelka, čo sa ti na projekte najviac páči? Veľmi sa mi páči to, že som sa Veľmi sa mi páči to, že som mala trochu času aj pre seba. Mám sa s kým porozprávať a podeliť sa s problémami. A naučila som sa poslúchať, ale aj podeliť sa s problémami. Teraz sa nám predstaví pani Naďa. Ja sa volám Naďa Cinová a Ktorá knižka ťa najviac zaujala? sa páčila mojim deťom. Mojim deťom sa páčia všetky knihy a najviac sa im páčila tá posledná o Paculienke, lebo moja dcera sa takisto volá Paculienka. Paculienka. No. Ďakujem. Začneme knihami. Túto knihu vydalo vydavateľstvo Matís a je v nej 10 rozprávok. Ale mne sa najviac páči rozprávka o chudobnom mlynárovi. Tak vám trošku prečítam z nej. Kedysi žil mlynár, čo mal deti ako smetí. Keď ich už nebolo čím nakrmiť, vzal na plecia sekeru a poď ho do sveta. Nezastal až pri pekelnej bráne. Vydal sa na ňu búchať dovtedy, keď nevyliezol čert. Čo tak prieskáš? Chcem tu postaviť kostol, povedal mlynár. A že sa čerty kostolov boja, tento vykrikol. Dám ti vrece peňazí, len nestaval. A dal mu vrece peňazí. Prečo ťa zaujala táto knižka? Ten príbeh. Zaujal ma pretože sa mi páčila mlynárová šikovnosť, ako ich oklebetil. A aj preto sa mi páčila, že pre svoje deti nemal im čo dať jesť. A preto sa vybral až do pekla. Aby im doniesol a tým sa mi zapáčilo. Myslíš, že aj tvoj manžel sa vyberie do pekla? Nie, iba do roboty. Aby doniesol čo pre svoje deti? Ľudská, povedz nám ty niečo o svojej knižke. O tvojom príbehu. Opice z našej police. Táto kniha má 3 diely, viacero postav, ale hlavné postavy tejto knihe sú 3 súrodenci, 15 opíc, ale aj mamička. No a niečo vám z nej prečítam, čo som si vybrala ja. Starka sa usmievá, drží v ruke malú hnedú opičku a podáva ju Ferkovi. Plišová, s tým sa hrajú len baby v našej škole alebo malé deti, aby si vedela. Tresk, opica letí do kuta, starka sa chytá za hlavu. Čo ťa najviac zaujalo na tejto knihe? Nie len, že sa zmenil vzhľad detí k opiciam, ale aj po ľudskej stránke. Boli múdrejší, ale aj zmenil sa vzhľad detí k rodičom
a zmení sa vzhľad rodičov k deťom. Takže preto ma zaujala táto kniha. Teraz nám Danka niečo povie o svojej knihe. Mojim deťom sa zapáčila kniha o Pinokiovi. Je v nej 7 rozprávok a ja som si pripravila úryvok z nej. Žil raz jeden, poviete si kráľ, ale milíte sa. Žil raz jeden starý rezbár. Volal sa Gepeto a vyrezával tie najkrajšie babky na svete. Keď ste si ich potiahli za nitky, pohybovali ručkami a nohami ako živé. Otázku pre teba, Danka. Prečo si myslíte, že ponaučenie v tejto knižke je dôležité? Lebo myslím si, že tam je to ponaučenie veľa. Podľa mňa je byť dobrý a neklamať v živote je lepšie, ako keby sme mali klamať za každú cenu. Radšej hovoriť vždy pravdu, aj keby trochu zabolela. Aj porekadlo nám hovorí, lož má krátke nohy. Ďakujem ti veľmi pekne, Danka. Povedz nám ty, Jolanka, že koľko si mala kníh doma predtým, keď si nechodila na sedenie, a koľko máš kníh doma teraz? Keď som nechodila na sedenie, nemala som ani jednu. A teraz, odkedy chodím do toho projektu, mám približne asi 20 kníh. A čo si myslíš, je to dobré, je to zlé? Je to dobré, lebo každý deň čítam deťom rozprávky a deťom sa venujú knihám. Majú aj obľúbenú knižku dajakú? No, dcera má všelijaké, aj najviac sa jej páči Červená čapočka. Červená čapočka. Ďakujem ti veľmi pekne. Marcelka, tebe sa stala aj veselá, aj smutná príhoda. Povedz nám o tej veselej a smutnej príhode niečo ty. Takže volám sa Marcela Ferencová a počas našich stretnutí som mala vždy veselo. Vždy sme sa vedeli zasmiať na hocičom, či to boli príhody o deťoch, alebo len tak o nás. Vedeli sme si doberať každú z nás. Aj sama zo seba som sa vedela niekedy zasmiať. A smutná príhoda sa mi stala tiež. Napríklad som sa rozišla s manželom a myslím, že je to dosť smutná príhoda. Ale som rada, že ste ma vždy podržali. Ďakujem. Ďakujem ti, Marcelka. Teraz nám niečo povie Ingridka. Ja sa volám Ingrida Sivaková. A vieš povedať, v čom ťa zmenilo čítanie, Ingridka? Áno, zmenilo ma. Viac si verím, viac sa venujem deťom a rozprávam sa s deťmi a posunulo ma to ďalej. Teraz nám niečo povie pani Janka Cinová. Je to veľká trémistka. Volám sa Cinová Jana a vám prečítam o rozprávke o Perníkovej chalúbke. Na kraj lesa žil otecko s 2 deťmi, Janko a Marienka. Každý deň rúbal v lese drevo a deti sa hrali na schovávačku alebo zbierali bombule. Ďakujem ti. Čo si myslíš ty, Janka, že prečo je ilustrácia v knihe dôležitá? Obrázky sa mi páčia preto, lebo vyjadrujú príbeh dvoch zvierat a ich otecko, ktorý sa o nich staral. Ďakujem ti veľmi pekne. A k tejto dáme musím povedať ešte niečo. Táto dáma čítala po písmenku čítala, každé jedno písmenko a tak povedala celé slovíčko a teraz nám už číta, no nemôžem povedať, ale veľmi. Je to veľký pokrok. Je to veľký. Takže, volám sa Kamila Bila. Vybrala som si knižku o Barborke, lebo sa rozpráva tak, ako keby o mojom živote. Autorka tejto knižky je Anna Kališková. A niečo vám z nej prečítam. Barborka, šup do pyžamy a do postele. Je čas ísť spať, povedala mamička, keď vošla do Barborkinej izby. Zajtra je tiež deň na hranie, dodala. Mne sa nechce spať, zamrčala Barborka. A do zajtra zabudnem, na čo som sa hrala. Už to nebude také isté. Kamílka, prečo teba zaujal tento príbeh? Lebo v tomto príbehu sa rozpráva o mojom živote. Mám doma Barborku a tiež taká je pojašená ako táto Barborka, čo sa o nej píše. A tiež o rozvode. Mala som priateľa a takisto som sa s ním rozišla. Ale Barborka sa ma furt pýta, že mami, ty si sa s priateľom rozišla preto kvôli mne? A ja hovorím, že nie, my sme sa nedorozumeli, preto sme sa rozišli. Takto jej hovorím. Teraz sa nám predstaví pani Marienka.
z Perníkovej chalúbky. Mám knihu Kráska a zviera, lebo sa mi veľmi páči a prečítam vám niečo z nej. Žil jeden kúpec a ten mal 3 dcery. Najmladšia Kráska bola nielen krásna, ale aj dobrá. Raz sa kúpec chystal na cestu a sľúbil dcerám, že im privezie darčeky. Prečo si obľúbila hlavnú postavu tejto knihy? Hlavnú postavu som si obľúbila, pretože nebola iba krásna, ale aj dobrá a láskavá. A príbeh sa skončil šťastným koncom. Keď princezna poboskala zviera sa premenilo na nádherného princa. Ďakujem ti veľmi pekne, Marienka. Teraz sa nám predstaví ďalšia Marienka. Volám sa Mária Godlová a táto kniha sa mi páči, lebo je v nej dievčatku, čo sa hráva s macikom. Šije mu, varí mu, dáva mu jesť a teraz vám z neho niečo prečítam. Šijem pomaličky. Marienka, zostavím ťa. Nečítaj nám, ale povedz nám tú riekanku naspamäť. Ty vieš celú knižku naspamäť. Povedz nám ju naspamäť. Ale jeden úryvok. Jeden úryvok stačí. Šijem pomaličky, košielku i nohavičky. A ty, macik, tiško seď, oblečiem ťa hneď. Výborne, Marienka. A ona takto vie celú knihu. Takže ďakujem ti. Teraz sa nám predstaví pani Dorotka. Rozprávaš doma rómske rozprávky deťom? Rozprávam aj slovenské rozprávky, aj rómske rozprávky, rozprávam aj tie príhody, čo teraz sme dostávali, tie knižočky, napríklad o Barborke, o tých opičkách, o všetkom, čo sme tu prečítali. Moje vnúčatá sa veľmi tešia na to, že keď im niečo prečítam a rozprávky sa prenášajú z generácie na generáciu. A ja tiež rozprávam rozprávky deťom mojim. Som rozprávala a teraz rozprávam vnúčatám. A rozpráva aj tvoja dcera deťom rozprávky? Niekedy im rozpráva, niekedy. Ale radšej vnúčatá chcú počúvať mňa, ako ja im rozprávam. Rozprávam im po slovensky, potom im prekladám po romsky. A oni sa na to tešia. A tebe kto rozprával rozprávky, Dorotka? No ja som počúvala, keď som bola malá, môjho deda, bábku, starých rodičov, prastarých rodičov. A teraz mne rozprávali oco, mama, no a teraz ja rozprávam svojim vnúčatám. Teraz sa nám predstaví pani Monika. A chcela by som povedať len toľko, že začala som chodiť v tehotenstve, keď som čakala maličkého. A bola som, aj som ešte veľmi rada, že som sa zúčastnila toho projektu, za ktorý chcem poďakovať na záver ešte Veronike a Eve. A porodila som a tak vidíte taktiež, že chodím. Som rada, som spokojná, že som sa zúčastnila tohto projektu, pretože čítam deťom rozprávky, nakoľko nečítala som im, pretože sme nemali toľko kníh detských. A teraz im čítam, veľmi sa deti tešia a pýtajú sa ma, otázky mi dávajú, že prečo a ako. Napríklad, keď im prečítam nejakú rozprávku o niečom, tak sa ma pýtajú obsah tej rozprávky, tak rada im odpoviem a veľmi ma to teší. Takže na záver by som sa ešte raz vám poďakovala. A ja sa chcem poďakovať tebe, si chodila s malým. No, aj si ho kojila u nás, aj všetko. Aj teraz kojím, ako vidíte, som tu. Takže ti pekne ďakujem. Takže som rada, že že sa zúčastňovala aj tak. A teraz sa nám predstaví pani Marienka, ďalšia Marienka. Na záver, a ona nám povie niečo o projekte, ako sa jej páčila spolupráca s nami a s tímom. Čo vám poviem o Eve aj Veronike, som rada, že nás zaťahli do toho všetkých, že nás podržali, každý týždeň po nás chodili od domu do domu, aby sme prišli na stretávky. Každý týždeň sme mali občerstvenie, nám dávali keksiky, malinovky, také veci. Aj sme si prečítali strandy, viete. A ja vám poviem, chodila som v škole 15 rokov. Ale nenaučila som sa to, čo teraz za tých 6 mesiacov. Ale každá jedna z nás, každá jedna. Napríklad ona nevedela, viete, pani nevedela vôbec čítať. Teraz pekne číta.
Ako my, rómske ženy, sme si nemohli dovoliť kúpiť knižku za 5 eur. To nikdy ani jedna z nás nekupovala. A teraz máme doma plno. Asi 23 alebo... Vyše 20. No a deti sú rád, lebo si pozerajú obrázky, tie väčšie si prečítajú, tým malým prečítame my. Hoci nepoviem, ako ja čítala som knižku o Zlatovláskej. Nepovedala som Zlatovláska, ale povedala som malé meno, že to je ona, tak začala to počúvať. Aj sme si museli tú rozprávku stiahnuť na USBčko, že by videla teraz. A ešte vám chcem poďakovať všetkým tým, ktorí nezabudli na rómske ženy, ako sme my, že sa dali na také niečo. Veľká vďaka Eve aj Veronike, klobúk pred ním dole. Sú tu výnimočné ženy a ďakujem za všetkým. Za nás. Ďakujem. Ešte by som chcela im poďakovať za to. Kvítky dala. Ďakujem veľmi pekne. To ďakujem za všetkých, to sme sa poskladali. Ďakujeme veľmi pekne. Týmto sa ja chcem poďakovať všetkým, aby ste ma dojali, ide mi do plaču. Neplač, ešte som neumrela. Neviem, nemám slov, neviem, čo mám povedať na záver, ale ja ďakujem takisto dámam z Prešova, že nás s Veronou spolu do toho zaťahli a tiež sme sa veľa naučili. Tiež strašne veľa sme sa naučili, ale týmto by som sa chcela poďakovať aj svojej rodine. Moja rodina ma veľa podržala. Strašne veľa. Takže ďakujem vám. Veľký ďakujem. Ja by som sa tiež ešte veľmi rada poďakovala všetkým ženám za statočnosť. Pretože všetky z nás tu sú svojím spôsobom pionierky a verím tomu, že ostatným matkám, ktoré sa zapoja do tohto projektu na Slovensku, budete príkladom, respektíve viem, že budete. Ďakujem.